Čau, Sám chcem utiecť. Neviem. No, nedám sa, ale až keď dostanem úplne sama, tak hádam, budem musieť utiecť. Ja tiež mal kedysi tendenciu utiecť, ale potom som na staré kolená zistil, že všetko prečím utekám, si tam aj tak donesiem so sebou. Vzhľadom na to, že je to iba v mojej hlave, tak sa to iba predráži. Ešte možno strata veľkej časti mozgu by pomohla. Tak už momentálne som tak, mám pocit, že mám dobrý smer, ktorý ja už som potreboval kapacírovanú trávu. Sáva statika. Myslím, že som iný. Hoďte nerekla kapacita. Ja teko. Marketing, to ma učili na škole. Moja je rozvedená. Moja je tak Ty nerob z toho, že starneš, my postupne strácame zrak, takže to sa absolútne vykompenzuje. No. To dneska Markovi hodia. Ňoklán, to ty snažíte? Kde vydám alebo kde pracujem? Nie. Zle skončil. Nie, ja robím pre Allianz. A nie im to moc zábavné, ale živí ma to. Počúvaj ma, paparáci, a teba ešte nikto nedal po tom peknom displeji. Počúvaj, teba beriem najmenej, lebo vidím, že si na to alergický, tak prosím ťa, nemrmli. Zišlo sa nás... No, bolo by sa nie viac, len menej tiež, tak ja neviem, čo je s bábami. Buď nevedia z domu utiecť, a dneska aj môj manžel povedal, čo keď sa zamknem, tak ja utečiem. No, takže každého srdečne vítam a chcela by som potom každý, ako sedíme, každý o sebe aspoň jedno slovíčko, že čo robí, čo je s ním, či žije, či nie, či spí, alebo nie. Takže, prosím. Žije, prečo? Ale dá sa tak troma vetami. Takže na zdravie, srdečne vás vítam. Dobre, na zdravie. Na zdravie. Srdco, poď sem, kam budeš, už mi zdrhol. Nevadí. A teraz skúňaj zozadu. Na zdravie. No, Pálo. Spokuje to bolo. Na zdravie. Dobre, tak ja začnem, dobre? Na zdravie. Dobre, môžete si sadnúť. A kto bude Ďakujem za opýtanie. ale nám neberte vážne. Vážne ďakujem za opýtanie. Ale nič ste nepovedali. Povedal, že nemá. Oficiálne dariste, či máte. Nie, neodpovedal som. Oficiálne nemá. Nie. Takže žije sám. Ktože vie? Tak sa pýtaj. Krížový vysúť. Nie, Pýtaj sa, ty sa. Ale pracujem v Bratislave, v jednej súkromnej spoločnosti, ktorá sa zaoberá softverom. Mám jedného syna, dvojročného, v podstate vtedy sa mi zmenil môj život. Náš asi. čo robí? Skončil som elektrotechnickú vysokú školu a momentálne som ako riaditeľom softverovej divízie v tejto firme. Divizný generál. Čeký funkcia. Už ma odpovedám na úplnú otázku. A pracujem v Prahe, už asi 6-7 rokov skoro. Som ženatý, o týždeň to budú 4 roky. Bohužiaľ bez detí zatiaľ. A
ešte sa niečo spýtajte, to máte. Čo robíš? Kde robíš? To už som hovoril. Aj to vidíš, že to A mimo pracovný čas. A kde je to? V centre alebo za nejakú V podstate skoro v centre. centre mesta. Takže môžeme ceca na chvíľu. Práve nevidím. Dobre, náhodou v Prahe stretne s vami. Nemám u vás Dunajské stredy. Áno. Rodina na v podstate áno.